Nerozumiem, prečo sa počas každého volebného obdobia ministerstvo obrany zbavuje nehnuteľnosti nevýhodnými predajmi. Aj za vás sa to dialo, nie je vám to vôbec hanba? Počas krátkeho obdobia, ktorým som bol minister, platil zákon, ktorým sa prebytočné nehnuteľnosti z majetku ministerstva obrany prevádzali priamo buď na ministerstva alebo na mestá a obce, bezodplatne. Pretože sme boli presvedčení o tom, že mestá a obce vedia tento majetok využiť lepšie. Na druhej strane ma veľmi mrzí, že za posledné obdobie, napríklad aj v tejto oblasti, reformy nepokročili dostatočne rýchlo a razantne. Reformy, ktoré by znamenali nielen to, že prebytočný hnutelný alebo nehnuteľný majetok bude rýchlo odsunutý z ministerstva obrany, ale aj to, že niektoré organizácie, či príspevkové alebo rozpočtové, ktoré nemajú priamy súvis s pôsobením ministerstva obrany, aby jednoducho neexistovali. Pretože či nehnuteľný majetok, hnutelný a nehnuteľný, alebo aj takéto rozpočtové príspevkové organizácie, ktoré ešte stále existujú, sú ako keby prisaté na rozpočet ministerstva obrany a odčerpávajú veľké zdroje. Je to neefektivita, ktorú treba odstrániť, a to sa dá len razantným prístupom.